A ideš. To je ona, pekne! Nevadí, ideš! Ja to jedem, ja môžem len tancovať. Zadný na telo! Na telo! Dano! Dano, konú na telo! To je ono, Dano! Ešte, pekný! Matildu iba v tých hakoch, Dano nemôže ísť na to direktno. Haky má dobre, ale... Len tak viac známe, čo má ďalej. Dano, zadný na telo mu daj! To je ona! Poď! Dano, do stredu ringu, do stredu! Dano, do stredu! Za mnou! Koľko ja bych sa nahnal spodným hákom a zajebal mu direkt. To je ono! Dobrú hlavičku mu dal Dano, Dano mu dal hlavičku, ale Dano mu dal nekto. Dano! Ľudia! Pekne, to je ona! Na telo, Dano, na telo! Hej, do brzí! Kurva! Dano, bomby do tela! Do tela, Dano! Pekne. Dano, na solár! Dano má tvrdú hlavu, ako to. Aha. Tam môže najebať aj... Môže mu najebať, vieš, ale to zrazu sa... No. Ono nepadne, ale proto sa musí dať to vôbec. To je ona, Dano, pekne! Keď bude, tak nepadka. Kokot, ja to mám na piču, ja sa bojím do piču. Neboj sa. Neboj sa, nemôžeš sa. Ako to nebol vo videu. Akože ten prírodzený strach je normálny, ale... Aha, kokoti. Nebo na zem. Pekne, Dano! Prečo mu nebije telo do piči? Čomu? Keby mu zajde poriadny zvíjak na to. Pekne, Dano, pekne! Ešte! Bez toho! Do stredu, Dano! Dobrá! Do stredu, netlač sa! A direkt! Piče, si robí. Nevládne. Dano, telo! Poď, záber, poď! Piče, chráni to mám. Dano, telo! Kurva, To není bok, to zabijú kokoti. Dano, na telo! Poď, Dano! Dano, na telo! Pátka bola do vlka. A čo, mám piči. Dano, zadná na telo! Poď! Dano, do stredu, poď! Posuj, Dano! To je posledné kolo! Poď!
Dano, posledné kolo ideš. Dano, koň mu na to telo. Dano, na telo. Na telo. Nemôž. Dano, telo. Telo na telo, ešte. To zvládne. Posledné sekundy, Dano, pozri. Poď, Dano, poď. Poď, Leo, ide, tomu zvládne. Poď, Leo, poď. Nevládne, telo. Hej. Čo si tam dá? Poď, Dano. Dano, ide. Dano, daj mu na telo. Dano, telo. Poď. Dano, telo. Dano, poď. Poď, Dano. Kurva. Mistrz Szefik, Marcin Węgiel, Lublin.